pamätníci spomínajú na jednu vašu veľmi zaujímavú reportáž z majstrovstiev Československa v šerme šabľou. Spomínate si? To bolo strašne dávno. To bolo strašne dávno. Ja aj to som naletel. Pamätník. Ani ohne môže byť. Ja, nie, ja to už len z počutia. To už len z počutia. To bolo strašne dávno. Mladosť, pochabosť, viete? Som si povedal, čo to je. Gombík, čokoľvek reportovať. Šablo, ide majstrovstvá republiky, nahovorili ma. A že budú tieto majstrovstvá na Sokolskej hore, v Sokolovni. Tak som si povedal, tak to je jednoduché. Veľká sála, balkón, ja pôjdem na balkón, príde technik, pol hodina reportáž, od po 12. do 12. Čo, co to dá? Televízia nebola, tranzistory neboli, môžem moc hovoriť, čo chcem, však. Nikto ma nebude kontrolovať ako dnes, ako však. Na štadióne. Ako na štadióne, každý na úkol. Nepravda, není gól. No, není gól, to nekopol ten a kopol ten. Tieto to nebude nikto kontrolovať. A ja to nejak odreportujem, daj ako to odreportujem. No, lenže keď ja som prišiel v nedeľu ráno, na Sokolovsku, do tejto miestnosti, tak som zistil, že majstrovstvá republiky v šerme šabľou vôbec nie sú v tej veľkej miestnosti, ktorá má balkón, ale v takej malej, prilahlej telocvični. No, jediná možnosť sadnúť si a reportovať bolo pri stene, pri lavice, a plánš, na ktorom sa bojovalo, bol odo mňa, čo poviem vám, 2 metre. To znamená, že tí šermujúci počuli všetko, čo ste hovorili. Áno. Jal Boha. Pačo viac, keby som bol tíško šeptal, tak tiež počujú všetko, len čo bolo horšie. Ste sa nechali strhnúť. Strhnúť, keď som sa díval, ako šermujú. Ja som raz nevedel, kedy je gól. Lebo ono bolo, to je 5 rozhodcov, dvaja a dvaja, jeden v prostriedku. Teraz ten hlavný povie, mám plast, teda na miesto. Ale vo francúzštine. Vo francúzštine, hovorím. Áno, pri šerme, ja hovorím francúzštine, že to bol slang, oni to ohromne rýchlo opakovali, ja som raz nevedel, potom sa hádali stále medzi sebou. Ano. Ten útočil, ten útočil, ten útočil, kto zasiahol, koľko bolo. Aj vylúčiť sa mohli. Aj vylúčiť, a ja som to nevedel. No mňa hrúza chytala, tiekol cicerkom. A len som si takto držal palce, sadol som si, držal som si palce. Mikrofón v zuboch. Ale kde mikrofón bol? Vo vrecku. A čakal som, čakal, len aby sa to skončilo skôr, ako bude 11:30. Lenže oni, piškuntálci, videli jedinečnú príležitosť. Reportáž v rozhlase. Propagácia. Propagácia. Tak tí ostatní dvaja dostali nariadenie, budete čakať až do 11:30 a ano. Potom budete šermovať a bude sa reportovať. A to bolo to finále. A to bolo to finále. A do toho finále sa prebojoval niekoľkonásobný majster republiky. Meno. Prosím. Nebudeme menovať. Ano, nechcíte? Nechcíte? Veľmi silný ešte stále. Z Prahy veľký, bol. Áno, bol z Prahy. A ako druhý sa prebojoval Osi Forgáč, môj starý priateľ, no v tom čase veľmi mladý priateľ, ktorý bol stadiel. No, z týchto. Končín. Končín. Tak to bolo prvý a myslím aj posledný raz, lebo najbližší šermiac do Slovenska, ten bude tak 2200-500 zase vo finále bojovať. Bol to výborný šermiar a postavili sa proti sebe a stál. Tie helmy mali takto hore, o šabli opretý. No a ja som začal, keď už prepájame, a ja som začal, som reportovať tej hrúze, som ich chcel odlákať, aby oni nešermovali, viete? Aby ja som ten čas pretiahol do toho času, až pani Zlata Pavlisová hlasateľne povie, pre krátkosť času končíme reportáž. To, čo je teraz v televízii bežné, však, že 5 minút do konca, 2-2, však. Výsledky sa dozviete najbližšej, alebo zajtra. Tak na toto som čakal a všetky karty som hodil na túto jedinú možnosť. A začal som reportovať, však. Lenže rozhodca, nie, nenaskočil na tento fór. Rozkázal šermiárom, aby zaujali miesta, en place, en place, en place, en place, áno. A ja vtedy už som vytiahol ten ostatný trón, ktorý som mal. A začal som farbisto líčiť, ako cez zašpnené okná. Slnko sa prediera. Ako vytvára bizartné obrazy, ktorých nachádzal som všetko možné. Áno. Pospomínal som Sienkeviča, ohňom a mečom, potopu, áno, pána Volodiarského. Proste mušketierov po 40 rokoch predtým, ktorý román som ovládal, kde sa byli so šablami, všetko som pospomínal. Ale nepomohlo. Nepomohlo nič. Rozhodca povedal ale, a
oni teraz sa vyrútili na seba a začali poskakovať. No ja som už reportoval, viete, ale to ma už potom strhlo, lebo keď som videl, ako sa akou snahou idú do toho, tak už som netíško vravel, ale tak, že to už počul každý nahlas, nahlas, nahlas. Však tak sa postavili do strehu, ľavá noha dopredu, pravá troška dozadu, vystrčili pravú ruku a pravou rukou, čo robíte? Šablička na šabličku, cim, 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 cim. Aj o tom však, ako po fúziskách stekajú im kvapky potu, ako očami blízkajú cez okuliare, bo mali okuliare pod maskou. No, a ja som rozprával, viete, a ani som sa nenazdal a 4-0 viedol Osi Forgáč. To bolo náhramné prekvapenie. Jeden zásah aj majster republiky. Potom urobil zásah jeho súper, ten bol jasný, potom som ďalej rozprával, ale to som už stál na mieste, pretože som videl obrovskú šancu. Chlapec odtiaľto z Bratislavy, zo Slovenska, majster republiky v šable. Ešte, to bude senzácia, tak už som kričal celej republike, čo sa tu všetko deje, však. A ten tak nejaký bol taký tvrdý, ten súper, však, a on si Forcháš ten celkom spokojne, ľavačkom bol ľavák. Ľavák. Naraz zásah úplne čistý. Ľahol som si, že mu roztrhne to všetko, však. Na to som už, a Rozo sa povedal, bez toho hádania, zásah vpravo majster republiky, ten, jo, ten vyhodil šablu do vzduchu. A veľká to... sláva. Veľká sláva. Majster republiky Slovák ešte k tomu ľavou rukou. Ľavou rukou. Na to sa naňho vrhlo publikum, obecenstvo, všetkých 8. Ľudí. Čo tam bolo, áno. No tak to bola frajerka, bývalá frajerka, mama, sestra a tak. A začali ho oblizovať všetci však. Tak mal rúž na čele, na líciach, na tom bielom drese. A ja som ho oblizoval a potom som mal interviu však, ako sa cíti. To sú tie duchaplné otázky. Čo jedným slovom, veľká sláva. Veľká sláva. A na to som sa rozlúčil však. Dovidenia, odovzdávam slovo. Áno. A bolo hotovo. Takže to bola reportáž. Reportáž zo šermu. Lenže tá sa neskončila. Táto príhoda tohto reportáža. A tak, ako? Pretože po skončení, keď som išiel za porazeným majstrom, ako interviu, ja sa takto pozrel a odišiel. Pol druhá roka mne odpovedal na pozdrav, na nič. Proste ma ignoroval. Prečo? To som aj ja nevedel prečo. Ja som sa pýtal potom aj Šermiarov, čo sa stalo. Nikto mi nevedel dať vysvetlenie. Po istom čase, bola nejaká recepcia, viete, ešte vtedy dávali... telovýchové recepcie, jesť aj novinárom, aj... Teraz je už vždy len to vedenie funkcionárske sedí. A zástupca hráčov, ten, čo je náhradník. Jeden. No a na takomto sedení povedal som mu dobrý večer. Tomu, a on povedal, tomu majstrovi bývalému. Áno, a on mi povedal, nazdar. Tak som povedal, je dobre, ideme na vec. Ja musím zistiť, prečo sa on nahnevá. A tak som tak milo k nemu prišiel, však on bol starší vtedy a začal som tak okľukov šiel, ako... Vlastne, prečo vy sa na mňa hneváte? Protože seš vúl. To som kúpil. Od staršieho ja kúpim všetko. Ale prečo som? Pretože ty si zavinil, že ja som nebol majster republiky tej súťaži. Ale hovorím, majster, ja ani som nešermoval. Ani som nebol rozhodcom. Ani som nebol inštruktorom, ničím. Ja som len reportoval. Vidíš? A to je v tom. Ty si tak hezky mluvil, že ja ťa jen poslouchal a vo mne zasahoval. No ale on predsa ten jeho súper tiež... To som aj ja povedal tomu majstrovi. No dobre, ja priznávam sa, že vás to rušilo, že som hovoril nahlas. Ale veď to počul aj Osi. A hovorí, vidíš? A proto chceš vúl. On ti nerozumel. On je Maďar z Dunajskej Stredy.